Tonight is long enough for us to dream twice, but I ain't catching nosy. Sing while I swing dice. There's a bet in every minute. This is what I sound like winning. Čaute, vítam vás teda na panel... Čauko. Začneme pomaly s panelovou diskusiou a teda keď ste sa nerozcvičili potleskom predtým, tak dúfam, že to urobíte teraz, lebo vítam a pozývam na pódium Lukáša Forlejsa. Ďakujem, dobrý deň, prajem. A Donata. Ako sa máš? Ja som už vymyslel takú jednu odpoveď, jednoliatu, že už je prakticky zbytočné sa ma pýtať, ako sa ja mám. Pohodičke, tam to končí. A inak ako sa máš? To je lakosté, že? On ti to píše. Počkaj. Pohodičke. Ide to, dá sa, fungujem. Ako vzniklo tvoje meno? A či si vždy chcel byť sellout? Môžeš odpovedať len na tú prvú časť, keď ti ostalo teplo. Schovaj hodinky v prvom rade. Bola raz jedna žena, bol raz jeden muž a tí dvaja sa rozhodli, že jednoducho k sebe budú patriť a budú sa mať radi a na krásneho Valentína sa rozhodli, že sa budú mať o niečo viac radi ako obvykle a tam začala myšlienka, tam prišla tá pohnutka, že poďme niekoho urobiť. Prepáč, povedali, že dú na to. To je sen. Okay. Ja som vznikol prakticky z dvoch ľudí, ktorí si rozhodli, že mi dajú aj nejaké meno. A keďže môj otec je Talian a moja mama je Slovenka, tak moje meno pochádza vlastne z južného Talianska a dali mi meno po mojom strýkovi Donato. A ja sa volám Donato. Sa teším, ahojte. A na tú druhú časť? No comment? Z čoho vyžil pre Boha? Tak už sme sa bavili o tom, že teda nie je to pre neho full-time job, takže asi musíš mať nejaké také bočné kšefty. Není to pre mňa full-time job? Zdalo sa mi, že si to tak akože... Veď je sellout. Jasné, že je to full-time job. Žiadne reklamy na mojom streame, ja s nikým nespolupracujem, ja nemám nikde žiadne nejaké takéto platené záležitosti. Vieš, takto to je a je to dobré, že to tak je. A Mio sellout. Akože si sellout, ale nechceš to takto... Nie, určite nie som sellout, to musíš popierať vždy na celý život. Ja som a nepopieram. No, veď pravím, že to radšej to neprisúdiš. U mňa na streame boli ľudia zvyknutí, že som stále skapínal behom každých pár sekúnd, takže ja neviem. Neviem sa vcítiť do tohto pocitu, že som bol niekedy dobrý. Padne ti dobrý deň a ide to, keď ti padne zlý deň, tak máš veľa odčetov. Donata, počúvame. Či som sa naučil s brokovnicou. Nikdy som nehral s brokovnicou lepšie. Prosím vás, nedávajte mu takéto otázky. Pozrite sa, ako ho to deprimuje. Ako sám tým dostrpí, že fakt proste mu to dávate vyžrať, že mu to niekedy nejde a... Nie, dajte mu niečo iné. V prvom rade som potreboval peniaze. Ale úprimný si. Papajte, kým je čas. No, takto rozišiel som sa. Cítil som sa veľmi osamelý. A povedal som si proste jednoducho, že chcem rozdávať lásku a chcem byť... takto. A to je krásne, ľudia. Poprosím potlesk. Človek sa zrazu ocitne proste jednoducho sám a to je veľmi nepríjemné. Ako všetci veľmi dobre poznáme, keď začneme s niekým chodiť, tak jednoducho dáme mu všetko. Keby som mal svoj celý život zhrnúť do jedného emotikonu, rozhodne by to bolo Donato C. Neviem počúvať tak ako kedysi druhých ľudí. Takže... To máš aj s frajerkou, či? Keby som mal? Ja Možno, že aj bolo. Neviem. Je tu nejaká, nehlási sa? Donato je voľný. Chceš byť jeho frajerka? Dobre, tak potom si vymeníte čísla. Donatovi je jedno, aké je to pohlavie.
prosím ťa, kedy stíhaš masturbovať? Počas streamu. Moje ruky predsa nevidíš. Však áno, to dáš, alebo dáš inú obrazovku. Slyšíte mě furt? Furt mluvím k vám? Jo? To je průser. Hej, žolík, já tě nemůžu... Já se ti posuním. Tak Velké Lenovo, malý kabel. Tak dlouho jsem na to čekal. 5 euro? Počkej, jak 5 euro? Minule jsem to měl zadarmo. To byl trial jenom, to byl první zadarmo. Everything changes